Niekedy sú scény so sexom aj užitočné. Kedysi pred rokmi môjmu mužovi vyšla v Prahe kniha, išli sme do vydavateľstva, teda to oslaviť, kúpili sme alkohol, tak redaktori sa zišli, popíjali sme, bola taká veselá nálada, veselá spoločnosť, taký hluk bol. Do toho sa otvorili dvere a vošla jedna veľmi distingovaná dáma, prešedivené vlasy, mala buvy golierik na bielej blúzke, kostým, vyzerala strašne vážne a to obecenstvo zrazu všetci tí redaktori stichli, niekto rýchlo strčil fľašu pod stôl a takí boli zarazení. A jeden redaktor povedal, že nám ju predstaví, povedal, dovolte, toho len stoje naše Doris. A môj muž sa postavil, zdvorilo, podal jej ruku a povedal, dovolte mi, milá Doris, políbiť vás na klitoris. A bolo po dôstojnosti. No. Čo s tým narobíte, s touto Oľou? No. A potom ste sa tam ešte zdržali.